Nitra, autobusová stanica. A ja som tu našiel takýto poklad. Nemyslím tieto flašky, ale túto krásnu knižočku. Tak tu máme môj poklad. Vidíte, krásna knižočka, síce zafúlaná. Toto dúfam, že nie je zasušené hovno. Ale keď aj je, vôbec mi to nevadí. Lebo to, čo nám v dnešnej dobe predávajú v obchodoch, sa od toho mnohom nelíši. Ale toto krásne očistíme a táto knižočka bude rozdávať radosť ďalej. Takže začínam so záchranou. Pôjde pekne na policu do nášho záhradného domčeka. Tatkovi vrabcovi pribudne aj mamina na výchovu. A takto si uctím aj autora tejto nádhernej knižky. Potešíme Elišku Sériovú, ktorá roztrasenými rúčkami písala tu na svoje meno, možno prvýkrát. Naozaj nádherná knižka a bola odsúdená už úplne na zánik s veľmi peknými obrázkami od Dušana Grečnera. Pekné básničky, riekanky, alebo ako sa to volá. Táto kašička, jak ide do sveta, tiež nemá chybu. Ale za najkrajšie pokladám tohto vrabca, ako vyučuje svoje deti. Preto sa to ocitlo aj na titulnej strane tej knižky. No a túto myšlienku ideme rozvíjať. Bude to krásne, teším sa. To idem krásne proti srsti. Porušujem základné pravidlo. Toto mám zase spak ruky, ale už nad tým pracujem. Idem si urobiť nejaký nastaviteľný drevený sverák. Lebo len otázka času, kedy s tým drahým dlátom, zase proti srsti. Je len otázka času, kedy si zničím to dláto v tom železnom sferáku. No a keďže nemám pucku, tak takto si rozmlatím rukoveď na dláte. To je moja vizitka. No tak toto ide rubovať. Idem zbrúsiť. Takže dláto bokom. Ideme na to s mašinou.
za 5 minút a už je to skoro vtáčik. Postupne sa musím spriateliť aj s tými dlátami. Nedá sa všetko strojom. Aj keď sa chystám kúpiť Proxonku, takú maličkú frésku na detaily. Tu mám takéto lidlácké dlátá, na ktoré som nešiahol, odkedy som ich kúpil, no ale teraz dozrel čas. Tiež patrím medzi tých lidláckých fanatikov. Ale nie som sám. Myslím si, že aj medzi vami pozeračmi je to pár takých. No ale to kladívko rezbárske si musím urobiť tú pucku, lebo vidíte, ako to vyzerá. A pritom je to 5-minútová robota. No, to som už proti srsti. Dobre, ja si to zahlbím nejakou vrchnou frézou. Tie nožičky nebudú veľa vytrčať, lebo to by sa poodlamovali. Toto je síce krásne, ale takáto nožička sa z dreva urobiť nedá. Teda dá, možno, že dá, ale nikdy sa odlomila. Takže to bude len tak akože. Takže ideme frézou. Mám obavy s tou veľkou frézou. Táto sa mi akurát včera pokazila. Nejde na nej elektronika. Aj. Nedá sa rozprávať, keď mi stroje idú, tak dopoviem, že tajne dúfam, že niekoho inšpirujem s týmto mojím rezbárstvom. Som to v nejakom videu hovoril, že nepotrebujete k tomu nič. Takýto rezbársky nožík vlastne už môžete nejaké jednoduché projekty začať robiť.
A už, jak sú tie parksidy, už si pomaly ľudia znovu zariadujú dielničky. To je jediné, čo je dobré na parkside, iné nič. Že sa to stalo prístupnejším. Už naozaj karbobrúsku kúpiť za jeden obed v reštaurácii, tak to je niečo fantastické. Voľa, kedy som musel 2 dni, týždeň robiť na nejaký stroj. Ale už aj makety sú dostupné a keď chce niekto niečo kvalitné. Ale nie je treba, ten Parkside toľko vydrží. Na tej hobby úrovni. No ale ešte som není skamarádený s týmto dlátom. To bude chceť frésky. Ešte neviem, jak chvostík bude vyzerať. Už možno, že som už tu veľa zobral, tak... Ale nie, ono telíčko pôjde ešte takto a bude takto chvostík. Ale ľahko tam dolepím sekundovým lepidlom, keď tuto už keby chýbal taký kúsok. To už aj chýba, nie že akoby. Ale vypnem tú kameru, lebo takto mám trému pred vami a ešte si zarežem do prsta. A to nechcem. Ako vidíte, zobáčik nebudem tvoriť z toho masívu, ale sem dolepím špic, lebo to by sa tak či tak také jemnulinké, to by sa len odlomilo. No. Nie som spokojný s tým tvarom. Tá hlavička musí ísť, toto celé musí ísť preč. Toto celé musí ísť takto preč. Hlavička musí byť menšia. No vlastne ten zobáčik bude vychádzať už odtadeto. Toto musí celé preč odtade. A bude to taký menší vrabček, nie takýto starý capisko. Takže idem, dolepím zobáčik. Nemohol som to robiť priamo z tohto dreva, lebo to by bolo priečné a to by sa bolo odlamovalo, takto. Z priebežného dreva to urobíme. Nech to aj niečo vydrží. Nebude to len tak na ukážku, s tým sa budú môcť deti hrať. Takto. Takže sem takto nalepíme. Urobím mu riadne veľký zobáčisko, jak ďaťľovi. Nejak sa mi to tam drolí, musím to urobiť sriadne. A to sa mi neľúbi. Brabček musí mať takýto menší zobák. Toto nadbrúsim.
už je sympatickejší, horšie, že sa vynorilo odtade ten kolík. To nevadí, to zapcháme. Viem, že rezbári nelepia sekundovým lepidlom. Majú na to nejaké polyuretánové lepidlo, nejaké vypeňovacie. Musím sa Martina spýtať, čo to je zač. Tu nám má také čielko, ten vtáčik, kúsek nad zobákom. Takže ešte aj zobáka musíme brať. Ale musím nabrúsiť ten nožík, nie som s ním nejako spokojný. No a toto zúžime na kraji pekne. Idem zapchať tú dieru, lebo sa mi odlomí ten špic. Bez toho môžem byť. Ešte nikdy som nevyrezával očko na figurke. Idem, vyskúšam taký experiment. Skúšam urobiť s takýmto priebojníkom. No, tak to vyzerá úplne nádherne. Neskutočne to bol dobrý nápad podľa všetkého. Dosť je to veľké, tak neviem, či tam mám dať také velikánske očko. Asi dám menšie. Ďalšie lidlácké náradie. Nástroj. No to je lepšie. Takže takéto očká urobíme. No, podľa mňa úplne geniálne. Ešte aj sa to spálilo pekne, sa to zafarbilo na čierno, ak to má byť. No, tak toto bola spásonosná myšlienka. Takýmto priebojníkom. No ale tie očká sú naozaj krásne, to sa mi podarilo. Dneska budem mať pekný deň. Toto ma mátalo od rána, ako urobím tento pekný krúžok. Rád by som si pichol do ruky. Ešte stále nemám tie rukavice. To nie je rukavice, to sú len také nástavce nejaké pletené. Viem, že vo fabrikách majú, tí, čo s plechmi robia, tak majú také s uhlíkovými vláknami nejaké. Ale to by na tejto ostré nože nepomohlo vôbec. Ešte som príliš na začiatku svojej rezbárskej kariéry, ale už som sa hodnekrát porezal. Chystám sa urobiť aj nejakú lekárničku, lebo priznám sa, mám tu len takú biednu, starú, rozkradnutú autorekárničku. A keď sa
Ráni pora človek poreže, tak sa zo mňa valí tá krv. Joj, teraz odradím veľa potenciálnych rezbárov. No ale čo vám budem klamať? Ale určite potrebujem niečo. Aspoň na tieto dva prsty nejaké. Kožené rukavice nepomôžu. Toto je jak britva, to presekne. Minule som si zarezal ešte vidieť tu úplne do hĺbky, ešte vidieť túto jazvu do pol nechtu. Tak celkovo nám stolárom sa rýchlejšie hoja tie rany, lebo každú chvíľu sme dorezaní. To telo si zvykne. No, ešte 2 hodinky a som hotový. Toto už nebudem natáčať, lebo na toto sa nebude pozerať ani besný pes. Takže končíme. No, vrabčica hotová. Ešte túto policu. Takto knižočka sa bude zasúvať do toho. A mamina bude tuto sedieť na tejto polici. A tuto ešte dáme malého vrabčeka, takého už vyleteného z hniezda. Opa. Tak toto bude nejako vyzerať. Takže mi ešte vystali takéto kúsky dreva, tak robím takéhoto malého vrabca. Takého hladného, čo vrieska na celý svet. No a skoro som prišiel k úrazu, ako ste videli. To mi dobre zadrapilo. Ešte tieto opary, tieto kútiky ústnu chcem vyzvýrazniť. Aby bolo jasné, že to je mláďatko. Tu pri takýchto detailoch už sa ťažko hľadá smer rastu dreva, to už nemáte na výber veľmi. Do druhej strany nemôžem ťahať, lebo zošľahnem ten kútik. No ale to už len takéto miniatúrne zábery. Toto sa mi viacej, to nebudem ani šmirglovať, tento povrch sa mi viacej páči ako obrúsený. No dobre, stačí, ešte mu urobím krídelka. Takto sa bude s maminou hádať. Daj žrať! Tak nahodím mu krídelka. Kde sa podeli?
Fantastický je. Taký typický mladý vrabec. Vrieska, dožaduje sa toho, čo mu patrí. Krídla ešte nemá, ale je presvedčený, že lietať vie. No a väčšinou to dopadne tak, že padne do blata a zožere ho mačka. Ešte nafarbíme opary. Dúfam, že sa mi podarí. Nie je to ani jedna z týchto farieb. Je tam niečo medzi ja si myslím, že niečo takéto. Tú farbu som úplne trafil. Bože, ja neviem, čo rozprávam. Geniálne. Trošku kontrastné. No a bude to vlastne, tuto bude malý kriklúň, hladný. To bude mamina. A takto povede naša knižočka na svoje posledné miesto. Bude sa to dať takto natáčať, podľa toho, komu sa to ako páči. Nádherné. Ja som veľmi spokojný. Túto poličku dám na čierno a tí vtáčici pôjdu na hnedo, ako tu na tatko. No podľa toho, čo sa mi podarí namiešať. Takže idem natrem najprv na čierno tú poličku. Natieram obyčajnou disperziou, vodou riediteľnou. To nebude to na daždi, takže to bude len niekde na stene visieť v interiéri. A zvyknem to ešte trošku prebrúsiť, aby to získalo takú plasticitu. Nech to nie je úplne čierne. Všetko mi trvá asi raz tak dlho. Tu sa musím do kamery prispôsobovať, až by som bol už dávno hotový. Vy si nedáte ani tú robotu, aby ste mi odber dali, no ale už s vami. Keď sa vám to nepáči, tak hold. Ale tí, čo ste to dopozerali doteraz, tak už by sa patrilo. Môže mi to byť jedno, mám z toho veľké hovno. Ja z toho korunky nedostanem žiadne, ale aspoň vidím, že niekomu robím radosť. Dobre, takto. A vtákov dám na hnedo, nemám ešte nachystané, namiešam si farbu. Natieram to len lazúrovacím lakom. Brutálne zriedeným z 6000. Vlastne je z toho len taká špinavá voda.
Vidíte, že tomu riadne to vykúpem. Nech sa to nasiakne. Keďže toto bude vlastne aj detská hračka, tak zajtra mu dám ešte taký zdravotne nezávadný lak. Ale to je už vodou rediteľné. Takto. Aby to bolo všade vlhké. A už tu som to už prehnal trošku s tou vlhkosťou. Ja viem, že toto už nikto nepozerá, ale náhodou, kebyže niekoho zaujímalo, jak sa patle drevo. Mazúriky. Dobre, a idem utreť do sucha na hotovo. Dobre. Ešte aj tohto mladého fešáka natrem. Takéto malinké krídielka. Neviem, čo to urobí s tou krásnou žltou farbou okolo zobáka. Ale pretrem aj to. Teoreticky by to malo byť v pohode. Veď už to je suché, to je už umelá hmota. No počkajme, ale toto mám acetón, či to nerozpustím. Tak potom to opravím. Potom to voľakedy nikdy opravím. No jasné, už vidím. Pekne to utrem, potom handrova z toho to zíde. Tá hnedá dole. No ale musím okamžite, kým mi to nerozožere. No, tú žltú asi budem obnovovať trošku. Alebo možno, že ani nie. Ani nie, tak to je to prirodzené. Čo poviete na hladoša? No tento sa mi neskutočne podaril. Tento je krajší ako mater. Jak sa dožaduje to, čo mu patrí na tomto svete. Nádhera, čo poviete? Takže 5 hodín roboty, celá sobota v ťahu, ale neviete si predstaviť, ako som teraz rád, šťastný, unavený. No. Toto ešte trošku. No prečo to tam mám niečím natreté? Dobre. Čaute. Takže polička hotová. Aj vrabce. Takto na jeden klinec, aby sa to dalo podľa potreby pootáčať. Knižočka. Veľmi pekný projekt. Polička pôjde vedľa budúcej knižnici do záhradného domčeka. No ale ešte nakoniec vás poprosím, vyskúšajme vypátrať Elišku Cériovú. Eliška Cériová, niekde z okolia ani 3. Knižočku už nedám, bohužiaľ, ale dám takéhoto jelenčeka. Ahojte, ďakujem, že ste pozerali.